Takže čaute, ďalšie videá, v tomto videu sme pri ďalšom Black Friday kontente na našom druhom kanáli Fuzzy Extracts, tu nový, tak šupni sem odber, každý deň tu je videjko, zapni si notifikácie, aby si ich nezmeškal a aby si neprišiel o tom, čo vyšlo a čo si o tom osobne myslím. Každopádne, ešte ak sa ti videá páčia, zanechaj like, vážim si vašu podporu na posledných videách obzvlášť a tak, takže ak ma chceš náhodou podporiť, môžeš sa ešte stať samozrejme aj členom kanálu, keď stlačíš tlačítko pripojiť sa dole pod videom. No a dneska tu máme samozrejme, hovorím, Black Friday, máme tu sobotu, čiže som zvedavý, čo vyjde. Včera nám toho vyšlo celkom dosť, vyšiel nám flashback Agiero, ktorý je ale podľa mňa predražený, lebo stojí nejak 470 tisíc, čiže ešte viac ako som si myslel, takže toho by som neodporúčal robiť. No a čo nám toto vyšlo, je... Poďme proste do hry. Vyšli nám tu pred hodinou, proste o 18.00 alebo 17.30 nám tu vyšli tieto tu SBCčky a to je Premier League Upgrade, ešte som ani nevedel požiadavky, takže sa na to pozrime. Presne zlatých 30 chem, OK, čiže vyslovene len 11 non-rare gold hráčov. 30 chem naberete, OK, a čo za to dostanete? Dostanete z Premier League proste balíček troch hráčov z Premier League, čiže dostanete troch proste hráčov z Premier League, ktorí asi máte tam čo možno jedného rarea, dvoch non-rareov, alebo niečo v tom zmysle, neviem presne, ak to je, alebo či sú tu iba traja non-rary, nie som si presne istý, to by som rád zistil. Každopádne, môžeme si tak možno nejaký otvoriť. Máme tu už aj Bundes, aj Serie A, aj La Ligu, aj League One. Čiže všetko je vlastne to isté. Len to je proste tu všetkých top 5 lig, takže si môžete vybrať, z akej ligy to chcete. A potom tu máme Premier League a proste všetky ostatné ligy. Dvojitý upgrade 81+, takže tu máme balíček dvoch hráčov, proste Premier League 81+. No a tu ma zaujíma, aké budú požiadavky. 6 Premier League hráčov, 11 vzácných, 11 zlatých musia byť a 70 chem. OK, čiže proste potrebujete 11 zácnych zlatých hráčov, z toho 6 z tej ligy a 70 chem, čo viete asi nabrať tým, že tam dáte z tých ligy. Takže OK, ale tak je to 81+, takže môžu byť celkom good tie upgrady, je to zaujímavé. No a samozrejme, čo nám vychádzalo celý piatok, celú noc, tak samozrejme môžete vidieť, boli tu rôzne flash SBC, napríklad tento vyšiel na 12 hodín, potom rôzne peky vychádzali non-stop a skončilo to až nejak 17.30. Ale čo som si ešte nepozrel včera, by the way, ľudia, už som videl ten trailer, ale chcem to ukázať vám, ak ste náhodou nevideli, je to trailer na Next Gen FIFU, takže sa na to môžeme pozrieť spoločne. Hej, proste... Je to, že ako keby next level scenes, takže nejaké vylepšenia proste ohľadom tohto, akože fanúšikov a tak ďalej. No ale pozrite sa na to, toto je náš prvý pohľad na gameplay v novej FIFA. Ja tam osobne nejaký veľký rozdiel nevidím, možno trošku lepšia textúra k trávy, hráčov a tak ďalej, ale pozrite sa na tú strelu. Túto animáciu strely sa mi zdá, že nevidíme túto FIFU, takže to môže byť celkom zaujímavé, ale toto vyzerá dobre. Toto vyzerá dobre, ak to bude vyzerať takto po oslavách, hej, že také ako keby, no. Hej, také realistickejšie zábery priblížené, to môže byť celkom nice, ako taký nice detail. Ale hovorím, že čo z tohto mini traileru berem si, je, že proste tento tu gameplay, tento tu kuštiček, že možno budú proste zmenené mechaniky tejto hry v tom novom, na tej novej konzoli, lebo napríklad táto strela sa mi nezdá, že by som takúto strelu videl ešte tento rok. Hej, takú, no proste hovorím, takú, že zdvíhajúcu sa, hej, takže... Dúfam, že budú aj nejaké zmeny v rámci gameplayu, že to bude proste lepšie, že to bude zaujímavejšie, že to bude trošku pomenené, že budete cítiť ten rozdiel medzi touto FIFA, čo je na PS4 a medzi tou, čo bude na PS5 a proste celkom nových Xboxoch. Takže to je tak, čo som chcel ešte pre 19. No a máme tu hneď ďalší trailer a to je Next Gen Opening Cinematic. Takže odhadujem, že to bude tiež nejak 30 až minútový trailer. Pozrieme si ho teraz, lebo o 19. má začať. A... vidíte, máme tu toto, čo sme si už rozoberali, že vlastne napríklad z tunela budú hráči vychádzať už aj s tými deťmi, ako je to v realite v Champions League a tak ďalej, takže to bude asi niečo o tom, hej, že budeme vidieť napríklad ten autobus prichádzať hráčovský, také proste veci, čo vidíte pred zápasom a po zápase. Tiež, môže to byť cool napríklad v kariére. V kariére si viem predstaviť, že to bude cool, v Ultimate Team neviem, čo s tým spravia a tak ďalej, takže to si pozrieme o 2 minúty, no a máme presne 19. hodinu, takže... Preto sa my poďme pozrieť na content, čo nám vyšiel vo FIFA. Takže v Objectives vyzerá, že nám nevyšlo nič v Objectives dneska. Ukáž. Jop, toto tu bolo, dáme si to nové. Jop, toto tu... Počkaj, čili podľa vypršení, podľa nových. Tak, jop, toto je ono. Takže není tu nič v milníkoch, není tiež nič. Vyzerá to, že v Objectives dneska nepribudlo vôbec nič, ak sa to ešte náhodou nejako neskôr nerefrešne. No a preto sa poďme pozrieť do SBC, či o 19. ešte niečo okrem tých upgradeov. OK, takže videl som tam
flashback Alessandriniho, takže v živom nemáme nič, ale bude to v sekcii Černý pátek, takže poďme sa na to pozrieť. Základ, len pravi si to tu pozrieme, výmeny, vylepšení, tu máme tie ligovky, vyzerá, že žiadna nová ligovka nevyšla. A vyšiel nám flashback, takže dve flashback karty za sebou, OK. Alessandrini, 85 rated, je to za osobici jeho produktívny sezónu 2017/2018 v MLS, OK. Štvoritičkové skilly, štvoritičkový food, mega pace, dobré strely, dobré prihrávky, super dribbling a OK fyzická sila. Je to Francúz, takže viete ho nejako zlinkovať do francúzského týmu, je z čínskej ligy, možno napríklad s Pavliňom a Taliskom a Teixeirom, takže not bad. No a pozrieme sa na to. 85 rating, toto bude hráč 70 chem. To sa na to pôjdeme pozrieť na Footbin, že koľko to bude stať, ale akože ako kartička je to dosť slušná. Vyzerá ako v pohode karta, na ktorého dáte možno finishera, alebo deadeye, alebo maestro. Na to sa pôjdeme pozrieť na Footbin o chvíľku, ale ešte predtým, ako sa pôjdeme pozrieť na to všetko, tak si pozrieme tento tu trailerik. Takže tento nám tu práve teraz ide hrať, takže som zvedavý, lebo napríklad na tie minulé trailery nedali premiéru, tak možno to bude niečo dlhšie, možno to bude niečo zaujímavejšie, preto sa na to poďme pozrieť. Dáme si to na full screen a let's see. Let's see, čo to máme. Takže next level atmosphere. Tonight I'm going to a game. Cikoky? It's a very important game. People from all over the world will be there to cheer for the players. OK. So many more people than I've come to my OK. Games. Ľudia, to vyzerá jak film. Uf. I wonder what the players are thinking about. Their families. Their teammates. Winning. Or losing. OK, čiže je to... Je to to, čo som hovoril. Vyzerá to dosť zaujímavé. Fakt to vyzerá ako film, ty vole. Fakt. Halus. Or maybe about all the people that watch. No, kapa, toto vyzerá ako film, ľudia. Ty koky. Ako väčšina z toho, väčšina z nás asi bude preskakovať tieto veci, ale je to pekný detail, akože vyzerá to dobre. Vyzerá to dobre. When I watch them on TV, they look so small. I wonder if it'll be the same. I can't wait to watch them play. Halus toto reálne. Halus. OK, uvidíme aj nejaký gameplay? Alebo nie. Uvidíme asi iba tie cinematics, že? Proste to, čo je pred zápasom. Because one day, that's gonna be me. OK, dobre, to je všetko. No nič, akože, vyzerá to fakt, treba povedať, vyzerá to veľmi realisticky, vyzerá to veľmi dobre, hej? Proste ten autobus, čo som spomínal a všetko. Akože... Slušné, hej, hovorím, je to čisto vizuálna zmena, určite toto není, prečo by som si ja kupoval hneď PS5, že o môj bože, musím vidieť pred tým zápasom toto, ale je to cool detail, hej, ako treba uznať, je to cool detail. Neviem, prečo to nespravili skôr, keď už napríklad v The Journey sme mali niečo podobné, už tam boli takéto cinematické zábery, ale okej, ako fakt, vyzerá to fakt zaujímavo, som si hovoril na začiatku, že to čo pozeráme, to pozerám film, ty vole, akože reálne to vyzerá ako príbehová hra nejaká, alebo niečo, cool, ako vyzerá to pekne, hovorím, dostali sme sa do takej fázy proste herného sveta, že už proste vyzerá to fakt veľmi dobre, veľmi dobre. Takže o grafiku sa vôbec neobávam v tej Next Gen FIFA, skôr ma zaujíma ten gameplay, snaď čoskoro uvidíme aj niečo z toho. Takže poďme ale späť ku kontentu. Máme tu tohto tu Alessandriniho, takže let's see, poďme sa preto pozrieť ešte či niečo okrem neho. Výber hráča 82+. Untradeable, vymente mužstvo za výber ze 3 vzácnych zlatých hráčov 82+ hodnotenie. Je to tu na jeden deň a není to opakovateľné, okay, a to vyzerá, že to bude všetko. No ďalšie, opakovateľné, balíček vzácnych hráčov, vymente mužstvo za výber ze 3 vzácnych zlatých hráčov. Takže tu máme aj player pick, kde máte tiež 3 vzácnych zlatých hráčov, untradeable, ale je to opakovateľné a není tam, že 81+, či 82+. 7 zlatých hráčov, ostatné môže byť strieborné a iba 30 chem. Vieš čo to ako... To není zlé, sa mi zdá. Není to zlé, lebo... Napríklad Gold Upgrade, tam máte 2 zlatých zácnych hráčov random.
a je to 11 zlatých hráčov. A tu môžete dať iba 7 zlatých hráčov, ostatné strieborné, 30 chem iba, čo je menej chem ako gold upgrade. OK, toto je celkom cool. Akože toto si myslím, že není to zlé, keď chcete vyskúšať svoje šťastie. No ale poďme sa pozrieť na ten 82+, čo môžete spraviť iba jedenkrát, že čo za to chcú. 81 rating, 70 chem. OK, akože asi sa to oplatí vyskúšať šťastie, len to nebude úplne najľahšie na postavenie. Ako ja sa to možno pokúsim postaviť na tomto účte, neviem, či sa mi to podarí. Je dosť možné, že nie, lebo chemistry tam asi bude dosť potrebná. Takže poďme sa pozrieť z Premier League napríklad. A vieš čo, možno aj áno. Možno aj áno. Možno to tu rovno postavíme. Aj len for fun na tomto účte, o čo mi, kde mi o nič nejde. Hej, hej, podľa mňa sa to postaví. Nahádžeme tu proste hráčov všetkých. No nič, každopádne, dajte mi vedieť, čo si vy myslíte o tom traileri, čo sme videli. Ak budete proste prechádzať na novú konzolu, či sa na to tešíte, či to budete pozerať napríklad v kariére, si viem predstaviť, že si to možno pozrieme raz za čas takéto cinematické zábery. Hovorím, kariéru ľudia začíname už budúci týždeň, takže no už proste, teda o týždeň začíname už kariéru proste, takže teším sa na to, teším sa na ten gameplay, som veľmi zvedavý, jak to bude proste celé vyzerať a aký bude veľký rozdiel medzi tým a aktuálnou FIFA-ou. Takže tešte sa, no máme sa na čo tešiť podľa mňa, hlavne hovorím, teším sa na tú kariéru, čo budem točiť na hlavný kanál a tak, takže dobre. Poďme to tu vyplniť už len niečím, dajme tomu, vyskúšame to tu nahádzať nejaké tie nižšie ratingy, dobre, neviem, dáme tu jeho, dáme tu čo, koľko, 79, to je až nie, nie, 81 potrebujeme, že, čiže, počkaj, šup a... Máme 80, takže potrebujem viac. 80. 81, OK, toto bude stačiť. Dobre, len chemistry nám bude chýbať. Takže poďme sa pozrieť, čo vieme s tým spraviť. Plus 4, keď dáme toto sem. OK, budeme potrebovať niekoho z EPL, alebo teda aspoň nie bránkara. Dobre, vyskúšame niekoho, kto by tu linkoval, zobrať 81. Toto nám nestačí. Dobre, dáme untrade, vypneme untradeable, dáme tu nejaké PKčko, alebo PZ-ko. Robben, to nebude stačiť, lebo rating, dobre, hoci koho z EPL pozrieme, malo by to byť vybavené 81, aha, to akurát nemáme, tak to je velice pekné. Dobre, hoci akú jednotku mi daj, bro, čo by sa dalo zlinkovať, hoci ako. No tak, poď, hoci akú je 81. A máme, a sme vybavení, podľa mňa, len potrebujeme tu chem tam už zohnať. OK, 81, kto by tu mohol linkovať? Derun, Holandian, nebude linkovať moc. Voland. Vieš čo, jeho môžeme zobrať? Lebo on linkuje aj s týmto Magnanom. Prípadne môžeme spraviť niečo v tomto zmysle. A máme to vybavené. OK, ľudia, no nič, ideme otvoriť tento player pick, uvidíme, čo to bude. Zaujíma ma, že ako to padá v tomto, hovorím, na tomto určite nehrám, čiže o nič mi nejde, ide mi len o to, aby som si to pozrel, že ako to padá a či sa to oplatí robiť na mojom hlavnom účte. OK, 84, to je niečo, čo by som asi čakal z toho, takže not great, ale akože asi sa to oplatí, keďže padá toho dosť, proste vyskúšať šťastie, player picky bývajú niekedy OP, takže tak, no a preto sa poďme pozrieť ešte samozrejme na toho Alessandriniho. Takže to mám na ho veľké spomienky, FIFA 18, ľudia, tí, čo ste hrali FIFA 18, tak veľmi dobre viete, že čo to bol za bísta vtedy, takže ukáž ten jeho upgrade. Dostal plus 8 na rýchlosť, plus 9 strely, plus 9 prihrávky, plus 9 dribbling, plus 7 obrana, plus 10 fyzická sila. Takže vyrovnaný upgrade, vyvážený, nedostal nikde nejak oveľa viac upgrade alebo tak, dostal to proste na celú kartu. Štvordičkové skilly aj weak foot, takže asi nedostal upgrade, že? Jop, takže má, počkaj, chcem to vrdiť aj v hre. Jo, šovidičkové skýry, šovidičko a výkvodovke, to je fajn, takže to nepotrebuje nejaký upgrade. No, a tu máte viacero možností, čo môžete s ním spraviť. Môžete dať na ňo Dead Eye a vyzerá super. Môžete na ňo dať Maestro, len neviem, či mu to zlepší dostatočne určité staty. Tu. No, Maestro nie, ľudia, Maestro nie, Dead Eye alebo Finisher. Ale skôr by som sa asi prikláňal k tomu Dead Eye, ako dribbling má dobrý, hej, prihrávky trošku vylepšiť a ten finishing hlavne túto, tieto tu prvé staty. Jop. Jop, to si myslím, že to bude asi ono. Akože Marksman tiež není najhorší. Jop, Marksman náhodou. Náhodou Marksman vôbec nie je zlý. Ak ho budete hrať napríklad na heučku, tak si myslím, že Marksman je veľmi dobrá možnosť. Ak na krídle, alebo SOZ, tak asi ten Dead Eye nech máte trošku túto viac na tie prihrávky. Takže to by som ja na neho dal. OK, píše nám Footbin 100 000 už rovno. Pozrieme sa, že či to je správne. 90 000 už dole. OK, ľuďom sa to páči, túto čo hlasujú. Takže vyzerá to dobre.
Je to 85 rating squad, takže pozrime sa, či taký nájdeme. 70 chem, ak sa nemýlim. 85 rated squad. 80k. OK, takže to bude nejak 85 tisíc, keď dobre počítam. Malo by to vychádzať na nejakých 85 tisíc, čo si myslím, že je po dlhej dobe... No dobre, 90 tisíc, lebo je tam inform. 90 tisíc. Akože, keby vidím túto kartu na markete, tak si myslím, že bude stať... Už len kvôli tomu, že je to Alessandrini. Hej, proste Francúz a vieme, že bol OP kedysi. Akože, neviem ti ja. Na markete by asi stál tých 100k, no. Pozrime sa, čo máte na možnosť ako Francúza, hej? Francúzi, čo tam majú na pravom krídle. To by ma zaujímalo ešte a podľa toho zhodnotím, že či to podľa mňa stojí za to alebo nie. No, máte tu Alessandriniho a akože, vieš čo, dobre, OK. Už asi len kvôli tomu to by som povedal, že OK, good, že to vyšlo. Je to proste možnosť, lebo... Pozrite sa, keď chcete proste pekačko z Francúzska, nemáte. Doslova, Tovan alebo Makelele. Nikto z nich nie je dobrý. Takže to je cool, je dobré, vyplní to určitú dieru, že proste ľudia chceli možno nejaké francúzske pravé krídlo a nemali doslova koho. Takže to je cool, vidíte, lebo na ľavom krídle majú napríklad Dembeleho, majú Anriho, majú Bambu, majú Komana, tu majú všetko možné, aj Maximin, ale na pravom krídle nebol nikto z Francúzska. Takže to je good, je to good, určite sa to veľa ľudia možno zíde do tímu. A ešte chcem pozrieť schválne, že s čím vlastne ho môžete zlinkovať. Takže Francúzi samozrejme, to sa dá. No a ukáž, čo majú v čínskej lige, vidíš. Majú tu Oscara, majú Paulíňa, majú Talisku, majú Teixeiru. Dal by sa pekný skladík postaviť. Dal by sa veľmi pekný skladík postaviť. Chcem to, počkajte, len schválne vidieť. Myslím si, že by z tohto mohlo niečo pekné vzniknúť. Počkajte, 4-5-1 by som asi chcel formáciu. A sledujte, hej, tu dáte Teixeiru. Hej, kde je tento. Tu dáte Oscara. Tu dáte Paulíňa. A tam dáte Talisku. Počkaj. Tu. Šup. A sem dáte Talisku, ak ho máte spraveného. Hej. A sem teraz dáte tohto, jak sa volá. Alessandrini. Ukáže sem. A na POčko dáte hocikoho z Francúzska. Mukiele, ty vole, lukťa. Ako musíte uznať, že toto je celkom luxus. Talisku, ak ste spravili, tak máte ho v klube. Mukieleho, ak ste spravili z objektívu, máte ho v klube. A potom už len spravíte Alessandriniho, dokúpite Oscara, Teixeiru, Paulíňa a máte akože veľmi OP skvadík, celkom originálny, hej? Takže ako, viete čo? Ja poviem, že tento Alessandrini je dosť nice. Je dosť nice. Ja ho asi robiť nebudem, nemyslím si, že sa vyslovene vyplatí na supersaba, keď proste máte nejakých tých supersabov už. Ale rozhodne by som tomu nepovedal, že nerobte to. Ak viete proste si ho spraviť napríklad, hovorím, do základu, tak rozhodne choďte do toho. 90k je podľa mňa dosť málo na takúto slušnú kartu. A hovorím, má tam celkom zaujímavé linky. Proste samozrejme Francúz, čiže môžete to aj s Kilianom zlinkovať, s hocikým. A môžete to proste napríklad takto zlinkovať, že s pomocou aj čínskej ligy, takže to je cool. Dobre, ja by som povedal k tejto SBC, že dobre. Dobrá SBC, s dobrou cenou. Nemyslím si, že je to nejaký scam zďaleka, ako napríklad včera Agiero, podľa mňa ten je veľmi predražený. Toto si myslím, že je cool karta, dobrá spomienka na FIFA 18 a tak. Toto, ten Rare Player Pick, čo môžete opakovať, ako keď chcete vyskúšať šťastie, môžete to tam na miesto Gold Upgrade ugrindiť. A tento, akože keď je to iba raz, tak ho môžete spraviť, keď máte v klube hráčov na to. A tak, takže to by som asi tak k tomu povedal. Dobre ľudia, dajte mi vedieť, čo si vy myslíte o dnešnom kontente, čo si myslíte o proste tom Alessandrinim hlavne, že či ho budete robiť alebo nie. A tiež mi dajte vedieť, čo si myslíte o tom traileri, ktorý sme si práve pozreli. Viete čo, ja len pre istotu pozriem EA Sports Twitter, či náhodou niečo nevydali ešte k tomu traileru. A... OK, vydali len toto tu. Vydali, že Alessandrini vyšiel samozrejme a vydali proste, že máme si to pozrieť celé v 4K. Hej, takže môžeme si to akurát pozrieť znovu, nenapísali k tomu žiadny článok alebo niečo, takže... Takže to asi, ak to chápem správne, tak vlastne, že to čo proste, už vieme všetko o tej novokonzolovej hre, už nám len ukazujú to, čo písali v tých článkoch, viete, že napríklad reálnejšie to tie predprípravy na zápase, napríklad toto tu lepšia atmosféra, lepšie oslavy a tak ďalej, hej, takže teraz nám asi budú dávať ešte takéto mini trailery, kým nevidie tá hra piatok budúci, takže tiež mi napíšte k tomu, čo si vy o tom myslíte, ako mňa to celkom prekvapilo, že vyzerá to fakt veľmi dobre. Nehovorím, že je to niečo neuveriteľné, čo potrebujeme vo FIFA, ale je to cool, je to realistickejšie. Dobre, no, ak sa mi to páčilo, šupni like, napíš mi do komentu, čo si všetko o tom dneska myslíš, čo som tu rozoberal a ak si tu nový, hovorím, daj sem odber, zapni notifikácie a to bude všetko odo mňa na dnes. Ja sa s vami lúčim, vidíme sa dneska na streame ešte na hlavnom kanáli z víkendovky pravdepodobne a tak, takže ja sa s vami lúčim, čaute.